Tak, ruku na srdce, kto z vás má home office a tak trošku podvádza, napríklad chodí na korčule alebo na kúpalisko? My sme sa na to pýtali v bratislavských uliciach. Poďme na to! Bola som vo fitku, hádzala som si doma do koša s kamoškou, akože sme hrali basketbal, ja neviem, upratovala som, varila som, pozerala som Netflix. A si produktívnejšia doma alebo v práci? V práci. Nepodvádzal som. Takže ste úplne poctiví a vždy ste pracovali tú pracovnú dobu, čo ste mali. Keď som potreboval robiť niečo iné, no tak som o tom dobre dopovedal. Mám ostretových šéfov a vieme sa dohodnúť. Určite si myslím, že asi veľa ľudí takto podvádza pri home office, lebo je doma a má veľa rušivých elementov, takže určite áno. Nie, väčšinou, lebo je toho tej práce veľa, takže to sa nedá. A pre viac info sleduj Startit Up.